Takže dostali sme sa k druhej časti videa, kde by som chcel ukázať Nesebar. Keďže sme boli v Svetom Vlase, porovnáme aj Svätý Vlas, Sunny Beach, Nesebar a Old Nesebar. Začneme najprv so Svätým Vlasom, keďže tu sme boli naposledy na dovolenke. Je to veľmi kľudná dovolenka, v podstate sú to hotely, apartmány a podobné. Takže hotely majú väčšinou vlastné areály. Na uliciach skoro nenájdete žiadnych ľudí, takže len párkrát ide niekto oproti, ani auto není veľa. Dôvodom bude asi to, že tu nie sú obchody, takže ak si chcete nakúpiť niečo alebo niečo potrebujete ako topánky alebo niečo podobné, tak tu obchod nenájdete. Toto isté platí aj na reštaurácie v okolí. V podstate nenašli sme skoro žiadnu reštauráciu, ktorá by nepatrila k nejakému hotelu a tomu sa vyrovnajú aj tie ceny. Sunny Beach a Nesebar sa vyrovnajú, keďže tu sú fakt kluby, zábava, reštaurácie a všetko možné. A zároveň je tu aj 5 km piesočná pláž, takže tu sa človek zabaví a zároveň sú tu obchodné pasáže, kde si človek vie kúpiť čokoľvek za veľmi dobré ceny. My sme boli ubytovaní, ako som spomínal, v Svetom Vlase, chceli sme navštíviť Old Nesebar, čo je v podstate dosť ďaleko, dá sa tam dostať loďou, autobusom alebo aj taxíkom. My sme si vybrali taxík. Toto miesto so ženou máme veľmi radi, takže vždy keď sme niekde na blízku, tak vždy navštívime Nesebar. Základné informácie o histórii vám dám aj do popisu videa. Zákerne vám sem dám aj nejaké fotky jedál, ktoré sme si dali priamo v Nesebare, aby ste vedeli aj ceny. Cca sa treba pripraviť 15 až 20 eur na osobu, aby ste sa najedli. Chcel som vám urobiť aj nejaké zábery dronom, ale tieto čajky vyberali poplatky. Však posúďte sami. Najprv tu sedeli len dvaja. Potom začali lietať okolo mňa, toto sú zábery z drona. Keď som sa pozrel nad seba, zistil som, že sa to začína zhoršovať. Len si všimnite, ako ma sledujú, a to som bol vo výške asi 1,5 metra. A za niekoľko sekúnd začal Armagedon. Nakoniec som to vzdal a nechal som to tak, ale jedna čajka nás nasledovala celú cestu, jak sme sa prechádzali cez Nesebar. Vždy si sadla pred nás, za nás, ale furt nasledovala. Museli sme odísť z Old Nesebaru a až tu na tom moste sa nám podarilo zlietnúť, takže moja žena musela sledovať, či sa čajky nejak nepriblížia. Tak aspoň si pozrite zábery odtiaľto.